Ránko. Potom sadni si, s ktorým sa trošku porozprávame teda aj o histórii, ale pozrieme sa možno aj na to, čo aktuálne Rómov trápi a čo by chceli možno komunikovať aj prostredníctvom splnomocnenca. Tak ešte raz vítajte. Dobré ránko. Ďakujem veľmi pekne, dobré ráno aj vám. A tak poďme rovno na tú históriu. Povedzme si niečo o histórii Rómov. To je niečo, čo mnohí vôbec, ale že vôbec neovládajú. Tak nám určite poviete tie nejaké najväčšie okamihy. A povedzme si aj to, že čím je tento deň výnimočný pre Rómov a čo si v tento deň Rómovia pripomínajú. No, skôr než začnem rozprávať, viete, táto, čo sa týka histórie Rómov, to by sme potrebovali asi 5 relácií na to, ale v skratke poviem to, že však všetci vieme, že už je uzákonené, že naša materská krajina India, z ktorej sme pred 1000 rokmi prišli a začali sme prichádzať a okrem toho aj do Európy a samozrejme aj dnes tu na Slovensku. A čím je výnimočný tento deň? 8. apríl preto, lebo v roku 1971 v Anglicku v jednom peknom mestečku sa Rómovia z 21 krajín dohodli, že sa uzákonia niektoré symboly v rámci histórie. To je v prvom rade naša zástava, že vidíte, je tam modrá, zelená, koleso. Modrá, lebo nebo, zelená, lebo trávička, koleso, lebo tí naši Rómovia kočovali. Kočovný život, áno. Čiže tak ako hovorím, že viete, oni už boli pred zväzťou Schengenov, čiže keď mohli slobodne cestovať. Ďakujeme. Čiže celá Európska únia alebo bývalý Sovietský zväz asi brali inšpirácie od nás Rómov, keďže mohli samostatne a slobodne demokraticky cestovať hore dole po celej tejto Európe. Čo je dôležité, na tej konferencii sa uzakonilo to, že ako povedala pani Selídová, že máme svoju hymnu, máme svoju zástavu a v prvom rade už sa konečne uzakonilo to, že už sa bude používať slovo Róm a nie cigán. Čo je veľmi dôležité, lebo bohužiaľ ten cigán sa používal v tom pejoratívnom zmysle a nerobilo to dobre ani v rámci tej nejakej tej komunikácie medzi majoritou a minoritou. Je to tak, je to tak. Ale samozrejme tie predsudky samozrejme vždy boli voči minoritným skupinám. Aké sú podľa vás najväčšie predsudky voči Rómom? Viete, no, také tie najzaužívanejšie. Najzaužívanejšie to, že nechcem povedať, že väčšina, hej, ale sú ľudia z majority, ktorí vždy posudzujú ľudí podľa toho, čo vidia hlavne. A to je vina zase aj médií, že poukazujú len veci z osad, hej. Ukazujú tú chudobu na jednej strane, ale na druhej strane tá majorita hneď prvý človek napadne a hovorí, no zase sú tí, ktorí cicajú tento štát, tak ďalej. Ale v skutočnosti máme veľa Rómov, ktorí sú veľmi vzdelaní, ktorí majú svoje profesie, naozaj veľmi vážne profesie, čisto lekári, čisto inžinieri, čisto ekonómovia, čisto diplomati a tak ďalej. Možno niektorí sa ani k tomu ani nepriznávajú. Možno už z toho dôvodu, že to, čo sme teraz pred chvíľou riešili, že tie predsudky. A viete, mám kopec ľudí z majority, ja nemôžem, dal by som za nich aj život. A sú ľudia z majority, ktorí sami hovoria, že mám suseda Róma a ja by som iného nechcel, hej, že majú aj dobré skúsenosti, aby som zase nehádzal všetkých do jedného vreca. Presne tak to sa nedá. Čiže, no každá minca má dve strany. No určite áno. Ja si myslím, že potrvá nejaká doba, pokiaľ sa naučíme naozaj tolerovať jeden druhého a nepozerať jeden na druhom. Viete, presne ako si povedal, minca má dve strany a pokiaľ padne už na tú hranu, tak si počkáme. No, keď by ste mali pravdu s tou toleranciou, že sa to naučíme. Veľakrát táto ryba smrdí od hlavy, čiže niekedy až politici nám vnúkajú, že treba sa niečo iného báť, lebo náhodou niečo. Čiže aj toto je možno niekedy trošku taký problém, ale nepleťme politiku sem do tohto. Skôr povedzme si, že ste milovník hudby. Vieme vás, že si boli skvelý muzikant. A čo pre vás znamená táto rómska kultúra, že hudba? To je to takéto reprezentatívne, čo všetci tak vnímame, aspoň navonok. Viete čo, ja vám dám otázku. No. A vy mi na to odpovedajte. Idete nás skúšať a je. Povedzte mi, kedy sa najlepšie zabavíte? Na akej muzike? Gypsy čáve. Na rómskej muzike, hej. Čiže každá tá zábava, ktorá graduje väčšinou na tej rómskej hudbe, čo je pravda. Či si pustíte Kmeťa Bubamaru, alebo Na čo pôjdem domov a tieto hity, ktoré sú, tedy človek dostane tie grády a začne sa, áno, muzika, umenie, zvlášť rómske umenie
je tým špecifické, že naozaj spája aj mostom medzi tou majoritou a minoritou. Ja to sám vidím na tom mojom programe, ktorý ja robím. Neviem, či môžem povedať názov toho programu. Je to Cigánsky oheň a tam naozaj ja spájam kultúry majority a minority a na tom programe naozaj vystupujú veľkí umelci, či to bol Emir Kusturica, či to bol Goran Bregovič, či tam boli v tejto chvíli aj naši, či Rišo Rikon, alebo Sisa Sklovská, alebo teraz nedávno vystupovala. Sa ospravedlňujem, ale... Tých mien je Už ste ich samozrejme povedali veľa. dosť, čiže nemusíte hej, sa ospravedlňovať. Ďakujeme vám veľmi pekne za to, že ste si našli čas, že ste nám prišli porozprávať, ale teda sme zvedaví aj na tie srdcia plné hudby, takže my sa posunieme ďalej a ideme vyspovedať ich. Vám zatiaľ želáme pekné ráno. Ďakujeme.